V hlavných úlohách v slovenskom znění Dagmar Sanitrová, Miroslava Belancová, Juraj Prednerský, Michal Halon, Vanda Ružičková, Michal Domonkoš, Jana Wagnerová, Tomáš Horvát, Alžbeta Dvoranová, Julia Horvátová, Dušan Sabo, Romana Orlická, Miroslav Trnavský a Milada Rajzíková. V seriáli Feriha. Opatrně, nech ho nerozbiješ. Vanilka. Pomarančový kvet a santalové drevo. Dar zo zahraničia. Vidno. Ak ich už nechceš, odložím ich. Poď sem. Na čo ani more odtiaľ to nevidno? Nevadí. Vidno oblohu. A vidno aj dolu. Nestačí? Aj ja sa rada pozerám z hora na dol ako ty. Ale nie pri umývaní okien. Tak to by sme mali. Ešte vyvetrám obývačku. O, tie moje kríže. Počkaj, mama. Pomôžem ti s tým. Otec bol v záhrade? A už umýva pred vchodom. Aj on sa bude večer sťažovať na kríže. A čo mám potom asi povedať ja po celodennej fuške? Prisahám, že ak tieto dve zajtra neprídu, tak sa tohto bytu viac ani nedotknem. Polovicu dňa upratujem prázdny byt týchto osôb. Jansu chcela pred oznámením výsledkov motivačný výlet. No, určite. Skôr pani Sanem dostala zasa chudísť na výlet. Čo je na tom? Celý rok pracovali a teraz oddychujú. Mali si vypýtať dovolenie? Ale... Ako si ty len stále chrániš tie svoje paničky? Mami, oni nie sú moje paničky. Iba tvoje. Iste. Moja, nechaj to už tak. Nechaj to. K tebe sa to nehodí. Feriha, daj mi tú prachovku. Daj.
Nepotrebuješ sa učiť upratovať po cudzích. Tvoje ruky budú pracovať na veľkolepejších veciach, cérenka moja drahá. Zase nemáš rukavice a ničíš si ruky. Neviem v nich robiť. Máčam si ich v práškoch, nie v rúžovej vode. Aj smrdia od tých práškov. Ak vyštudujem, nakúpim ti kvalitné krémy. No, hviezdička moja drahá. Ty zachrániš seba aj celú rodinu. Feriha, pamätaj si, že rozum a krása sú darmi od Boha. Ty si dostala do daru oboje. Narodila si sa ako dcéra domovníka, ale žiť si budeš ako kráľovná. Ty moja drahá, hviezdička milovaná. Pozbieraj všetko a pôjdeme. Musím ešte navariť. No poďme, poďme, čas letí. Feriha, je prestreté, poď už. Už aj mami. No, nezblázni sa. No, ty ale vyzeráš, váľal si sa v blate? Šubnu. Kde je braček, kde je braček? Sedí za stolom. Počkaj, vyzuj sa. A chod si umyť ruky. 5-0, braček, 5-0. Daj na to, daj na to. A sadaj k stolu. To nech ti ani nenapadne. Umy si ruky a prezleč sa, bež. A riadne si ich vydrhni. Ďakujem, cérenka. Dobrú chuť. Nech ťa Allah vypočuje. Dobre, ďakujem ti. Už som len zvedavý, kedy my tebe budeme môcť povedať to isté. Popri práci nemám čas na modlenie. Ak ho nemáš ty, tak čo mám povedať ja? Čo? Celý deň kosím a rýpem sa v záhrade. Lenže ty si prácu sám vyrábaš. Nemusíš tam kosiť dvakrát do týždňa. A rúže tiež nemusíš strihať denne. Nehovor tak, žena. Je to moja povinnosť. Á, povinnosť, povinnosť. Máš ju udržiavať a nie denne sa v nej rýpať pre nič za nič. Dobre, dobre. Ale pred spaním by si mi mohla natrieť chrbát masťou a vymasírovať ma. Dobre, vymasírujem. Mehmed, videl si si nechty. Prečo si ich nevydrhneš? Poučujeme? Hnusí sa ti to? Nie je to špina, ale moje živobytie. Motorový olej sa nezmýva ľahko. Už sa je nepozdávajú ani moje ruky. Táraš nezmyslí. Hovorím to preto, že si odlamuješ z chleba. Inak mi je fuk, či ich máš špinavé. Počujete, ako do mňa rýpe? Robíš to na schvál? No určite. No teda. Chvíľa mi neviem, či ste súrodenci alebo nepriatelia. Už len hádky pri stole nám chýbajú. Jedzte a prestaňte znesvecovať hojnosť tohto jedla. Kedy sa vrátia tie zosmičky? Čo ja viem, tie sú nevyspytateľné. Možno o chvíľu zazvoní telefón a milosť pani nám oznámi, že prídu o týždeň. Určite už zajtra oznamujú výsledky príjmačiek. To je pravda. Presne, na osmičku sa pýtaj jej. 5 rokov visí pri ich dverách. Tá bolesť mi nedovolí ani poriadne jesť. Idem sa trochu natiahnuť a vám prajem dobrú chuť. Tým hore si ukradnutá. Keď sa dostane na školu, okašle ťa. Thank you.
Omer, vstávaj, čas letí. No tak čo toľko vytrubujú, všetkých postavia na nohy. Milosť pani si zrejme myslí, že tu čakáme v pozore. No len sa na ňu pozri. Keby ju prišli navštíviť vzdialený príbuzný, tak to by nebežala. No to by si nebol ty, keby si nespomenul príbuzných. Mehmet, poď synček, pomôžeš nám. Džansu! Vítaj doma. Čo sa tak mračíš? Ale otec zostal v Amerike. Mňa sem poslal s ňou len preto, že dnes oznámia výsledky. Vítajte, pani Sanem. Nie, moja, nepovoskám ťa. Niečo na mňa lezie. Vítajte, pani Sanem. Vítajte. Ďakujem. Pre prípad, že by ste niečo potrebovali, dnes budem na čísle 6, pani Sanem. Netráp sa. Je tu predsa Feriha, nie? Má dosť práce. Doma. Feriha, prosím ťa, príď. Ani otec tu nie je, som sama. Tak dobre. Teraz pôjdem na tú šestku. Ty chvíľu ostaň. Ale vráť sa domov, treba žehliť, áno? Ahoj, dobrý deň. Lara! Vyzeráš úžasne, moja pekná. Toto máš z maminej novej kolekcie? Asi tak. Robila špeciálnu kolekciu pre mňa. Aj preto ti to tak sedí. Aj my sa raz, Džansu, zastavíme. Veď vieš, pôjde na vysokú školu. Vymyslíme jej spolu nový imidž. Na to mama nepostačí. Džansu potrebuje image makera. Isté, urobíme, čo treba. Dať ma do dobrých rúk, nie? Ahoj, Lara. Čau, dovidenia. Feriha, najprv vynies toto. Sú v tom aj rozbitné veci, daj to tak, aby sa o to nikto nepotkol. Tú žensku už nedokážem ani vystať. Milosť pani je odutá a urazená, lebo sa musela vrátiť kvôli mne. Tak nemyslí na ňu, ale na zajtrajšok. A na univerzitu. Na zajtrajší deň čakám veky. Veď vidím, že už sa nevieš dočkať. Tuším, nedôveruješ sveteným cukríkom tvoje mami. Vieš, predovšetkým dôverujem sebe. Je len, že je dosť ťažké dostať sa tam bez doučovania a prípravných kurzov. Myslíš si, že sa so mnou macocha trápila celý rok len tak? Chce sa priživiť na mojom úspechu a urobiť si očko u otca. Džansu? Tu ste. Už ste otvorili kufre? Vypracte všetky staré veci z tejto skrine. Nech máme viac miesta, dobre? Vytriedaj veci, ktoré už nenosíš. Ozaj, Feria. Na, pre teba. Ďakujem. Budem rada, ak pred odchodom pomôžeš aj mne. Nemám silu vybaľovať kufre. Isté. Štve ma. Nič tohto už rok nenosím. Naschvál mi kupuje veci, ktoré si nikdy neoblečiem, a len preto, aby ma ešte viac vytočila. Kto to má nosiť? Prehrab sa v tých handrách, Feriha. Ak sa ti niečo zapáči, zober si to. Máš klopať, kým sem vojdeš, nie? Snáď som doma. Čo je to? Moje šaty. A kam by si si toto obliekla, ha? Daj sem, dostala som ich od Džansu. Aj tej si ukradnutá. A jej macocha sa ťa štíti, ako by si bola mor. Padaj, ty vyrývač! Á.
Rozumiem. Toto chceš nosiť do školy, čo? Nech si ako oni. Povedz rovno, že ti vadí, že budem študovať. Ty si ledva dokončil základnú školu. A ja som teraz zlá, lebo chcem študovať. Jansu bude študovať za otcové prachy a ty? Pôjdu do odpadkov! Nedotýkaj sa ich, Mehmet, sú moje! Nebudú tu. Tak tvoje? Ani to blbé zrkadlo nie je tvoje. Uhni. Ustup, lebo bude zle. Nie, čo sa to tu deje? Počuť vás až vonku. Mehmet. Robíš? Aj by ma zahlušila pre pár handier od cudzích ľudí. A čo je na tom, Mehmet? Čo je na tom? Dostala ich od Jansu. Bola by ich škoda, sú ako nové. Nepatria do odpadkov. Iste. Radšej Ferihe, než hodiť do smetí, nie? Aj dušu by zapredala, aby vyzerala ako tá Barbie s odpadkou. Mehmet! To nič. Vôbec si ho nevšímaj. Je obyčajný muž. Ťažko porozumie tvojim pocitom, keď v sebe nedokáže udusiť ani tie svoje. Sú krásne však. Také hebké. Takéto niečo nenosila ani tvoja babka, ani ja. Keď som bola decko, bolo ľahké vziať si od nich obnosené veci. Teraz to je ako si čoraz ťažšie. Raz príde deň, keď už nebudeme brať, ale dávať. Netráp sa a už neplač. Bude lepšie. Hlavne neplač, keď príde otec. Áno, moja. A tie šaty poodkladaj, nech ich nikto nevidí. Mehmet, poď, porozprávame sa. A čo také mi chceš povedať? Máme tu aj ďalšieho handrára, čo si berie veci po druhých? Myslíš si, že chcem, aby nosila obnosené veci? Alebo že to chce tvoja sestra? Čo? Vidím snáď iné miesto ako túto dieru a ty opravovňu? Ale Feriha má naviac. Ona nebude žiť ako my. Tie vaše ambície sú smiešné. Kam ju dostanú? A kam dostanú nás všetkých? Vôbec sa nebojíš? Mehmet, ambícií sa netreba báť. Nemusíš sa báť ani svojich, ani sestriných ambícií. Len tie neprejavené vedia zabiť. Mami. Čo je? Spadol som. A to je jediné, čo mi ešte dnes chýbalo. Aj. Jeden problém sa končí a druhý sa začína. Poď, poď, umiem ti to. Naša dcéra bola po celý večer dosť tichá. Niečo s ňou nebude v poriadku. To je len stres, my zajtra majú prísť tie výsledky. Nie, už viem, z čoho to bolo. Skočili si do vlasov s Mehmetom. Sú súrodenci, občas si skočia do vlasov, ale hneď sa objímu. Netráp sa s tým. Ešte ani nezačala chodiť do školy a už máme nepríjemnosti. Tak toto je, keď chlapec ledva dokončí základnú školu a dievča ide na vysokú školu. Jasné, že sa potom hádajú. Čo tým chceš povedať? Že by nemala študovať, aby jej brat toho nemal komplexy? Študovala už dosť a ak sa nikam nedostane, tak sa preto nebudeme chytať za hlavu. Nejaký ženích sa pre ňu nájde. Nenáhli sa, Riza Efendi. Nemyslí si, že ju len tak niekomu dám. Moja dcéra bude študovať. A ak sa jej nájde ženích, tak zo školy. Ale prosím ťa, kto tu vraví, že ju dáme len tak niekomu? Navyše nie je dôležité, kde sa pre ňu nájde, ale čo bude za človeka ten ženích. Pozri sa na nás. Koľko si mala, keď si sa za mňa vydávala? Čo?
Zehra od Hanžijovcov. Zehra Lupeň Ruže. Čo by sa stalo, keby bol na ceste k nášmu sobášu tvoj mladý vek prekážkou? My sme kráčali po lesnej ceste plnej výmoľov. Feriha ide po inej. Choď sa pozrieť von oknom, či kráča po tej istej ceste ako my dvaja. Nevravel som preca, aby nešla študovať. Povedal som, že ak jej je súdené, nech študuje. A či už bude alebo nie, všetko predstavuje problém. Ja už asi vôbec ničomu nerozumiem, Zehra. Nech sa stane tak, ako bude pre nás najlepšie. Idem uložiť Omera. Moja drahá hviezdička. Šťastná žena. Feriha. Toto meno som ti dala vedome, dcérka. Ja som neprežila ľahký život. Ale tvoj bude celkom iný. Prežiješ to, čo som nemala šancu prežiť ja. Žiara hojnosti zaplaví tvoj aj náš život. Spí, dcérka. Spinkaj, dievčatko moje. Idem. Bež, dcerka, idem. Želám ti veľa šťastia a vráť sa s dobrou správou. Ďakujem. Feriha, si rozumná. Bude tak, ako ti určil osud. Áno, je ti to jasné? Nech to vyjde. Tak, blíži sa to. Už je to tu, pani Zehra. Áno, dnes sa to rozhodne. Prepáč, musím si odskočiť. Hneď som späť, dobre? Mám obrovskú trému už. Milosť pani a jej dieťa spia. Ešte ani nezavolal. Kto? Otec. Tvrdil, že sa zobudí o tomto čase a zavolá mi. Určite ti zavolá. Veď ti neskutočne verí. Iste ti niečo chystá. Toto meškanie mu nedarujem. Teda, ak vzhľadom na milosť pani dostane možnosť. Vie, že gratulácie bude príjmať ona. Našla najlepšie prípravné kurzy a najala top učiteľov. Pod môj úspech sa podpísala len ona. Nepozrieme sa už. Máš väčšiu trému než ja. Pozriem najprv tvoj výsledok. Môžem blahoželať? Feriho, prijali ma výborné výsledky. Blahoželám ti. A nepozrie sa na svoje výsledky? Drží palce. Nedostala som sa. Nedostala som sa. Neprešla som. Mm.
Feriha, bude lepší, jak půjdeš domov. Podiel sa o radosť s rodičmi. A ešte raz gratulujem. To snad nie je možné. To ani nie je možné. Prešla aj domovníková dcéra. Súkromné doučovanie, prípravné kurzy. A ty neprejdeš. Si až taká tupá, Jansu? Predbehla ťa aj domovníková dcéra. Nevyrovnáš sa ani dcére obyčajného domovníka. Fajn, už jsou tu. Predbehla ťa aj domovníková dcéra. Nevyrovnáš sa ani dcére obyčajného domovníka. Zehra. Choď za ňou, nech nie je smutná, že to nevyšlo. Zehra? Zehra! Nie som domovníková dcéra. Som Feriha, Feriha! Už ide ten tvoj. Tento raz sa postaram o to, aby si ma všimol, Ipek. A ako to chceš urobiť? Uvidíš. Veľmi ma to mrzí, prepáčte mi to. Nebolo to na schvál, skutočne. A mimochodom, som Ezra. Nič sa nestalo. Nevyšlo to? Vieš čo? Nechaj ma na pokoj, Ipek. Čo je? Smeješ sa sama pre seba? Čo je toto za školu? Čo sa stalo? Neviem, o čo išlo, ale to dievča sa chcelo zoznámiť s tamtým chalanom. Naschvál ho oblialo kávou a potom mu podalo ruku a predstavilo sa. Zjavne nedosiahlo svoje. Lebo zatínala privysoko. To je Emir Sarafolu. Zlatý chlapec školy. S dievčatami z našej školy sa nebaví. Má len modelky a herečky. Nočný život Istanbulu je parketou jeho otca. Škola ho označujú za princa nocí. Frajerky mení ako ponožky. Asi si robí zbierku dievčenských skalpov. Tá pri ňom je Hande, tiež nevie čo s peniazmi. Jej rodina sa nabalila na predaji svojich firiem Američanom. Ten pri nej je Koraj. Jeho otec je politik, vlastní kopu nehnuteľností. Z diaľky vyzerajú sympaticky. Ale opak je pravdou. Keď sa k ním priblížiš, skôr ťa rozplačú, ako rozosmejú. Na to, aby si sa k ním dostala, nestačia peniaze. Ak si nepozrú tvoj rodokmeň, ani ťa nevidia. Kašli už na včerajšok a radšej vymyslíme, čo budeme robiť dnes večer, starec. Poďme k Emirovi, tam je najlepšie.
Nie, dnes dospávam. Zabávajte sa inde. Neblázni, bez odborníka na nočný život to nie je ono. Netrápte ho, čo nevidíte, že včerajšok si odvakal? Keď pôjdeme do tvojho podniku, nevyrazia nás? Nemravčí starec. Ochrankárom poviem, aby vám pripravili prekvapenie. Pôjdem, lebo tu odpadnem od únavy. A zaparkoval som na zlom mieste. Nemám ťa odviesť. Nie, že cestou zaspíš a niekde havaruješ. Neboj sa, som trénovaný. To je tou poslednou tekilou. Korej, počúvaj, včera sa až tak opil. A s ktorou babou tam bol? Poznáme ju? Čo to bolo? Neprestaneš? Uži si pekný deň. Koraj! Ande, nič sa nestalo. Ahoj, Gunže. Prepáč, že ruším. Chcem sa o niečom poradiť. Počúvam. Konečne. Budeš zlým príkladom aj pre Pelin, počúvaš? Jasné. Nepodarilo sa jej dostať už z domu, tak je podráždená. Haló? Feriha? Prosím, mami. Prečo nestrihaš telefón? Práve sa nám skončila prednáška. Už si tu mala... Veď už idem, mami. Hneď som doma. Prepáč, nechápem, ako sa to mohlo stať. Rozbil sa. Skutočne ma to mrzí. O nič nejde. Poď k lekárovi. Nie, to nie je nutné, ďakujem. Tak poď, kúpime ti nový telefón. To nič, tento bol len taký záložný. Môj je v oprave. Ďakujem. Dobre, tak ti dám peniaze. A to má byť čo? Komu chceš platiť? No... Rozbil som ti telefón, tak ti ho zaplatím. To netreba. Musím to odčiniť, nie? Odčiníš to tak, že si už nesadneš za volant. Nech sa páči. Ďakujem, Zahra. Za málo. Našla som najlepšie prípravné kurzy. A najala najlepších učiteľov. Píplem ju tu ako vlastnú. A jej otec mi dôveroval. Halduna sme veľmi sklamali. Mne ide o jej budúcnosť. Konečne by niečo robila... Nespoliehala sa len na otca a osamostatnila by sa. Ale... Kto sa dostal na školu? Ocková princezná nie. Ozaj, ako sa darí Ferihe v škole? Výborne. Ďakujem. Keby ste ju len videli. Až do rána je ponorená do tých kníh a zošitov. Šťastný je ten, kto ju vie od nich otrhnúť. Skvelé. Snáď jej to stále pôjde tak dobre. U nás ide všetko tak, ako sa začne.
Do etileru, prosím. Iste, slečna. Prepáčte, musím vystúpiť. Vravili ste do etileru? Áno, ale musím vystúpiť. Po ňom. Už sa nedá dokopy. Zomrel chúďa. Čau mobil, nech ti je zem ľahká. Ako sa ti toto mohlo stať? Lakťom som zavadila o dvere a vypadol mi. Prilož si to na tú ruku. Nič to nie je, mami, nechaj. Surové meso pomôže. Tu máš. Vystačí ti. Pre istotu vezmem ten tvoj doopravy, možno s ním niečo spravia. No. Oci, nehnevaj sa, taký starý nechcem. Je ako tehla. Čo sú to za reči? Nie je to telefón. Tebe bude slúžiť presne tak ako mne. Otec chodí do školy so smotánkou. Musí mať dotykový displej a fotoaparát, inak by sa tam strápnila. Na čo je v mobile fotoaparát? Chceš sa živiť fotením? Mobil je na telefonovanie, nie? Prečo to robíš, Mehmed môj? Olej do ohňa prilievaš. Pred rokom si nám pílil uši, že si chceš kúpiť telefón s fotoaparátom. Hanbi sa. Feriha, čo robíš? Učím sa, mami. Neodúvaj sa, skús otca pochopiť. Celý deň si o teba robí starosti a musí ťa mať na linke. Ale ak sa preto pred kamarátmi hanbíš, tak pri nich telefón nezdvihneš a hotovo, nie? Pred nikým sa nehanbím. Nemám s tým problém. Vieš čo? Vydrž, kým splatíme práčku a potom ti kúpime nový telefón. Netreba. Feria, pani Sanem je ako zmyslov zbavená. Stále mi dookola opakuje, ako myslí na budúcnosť Jansu, že sa k nej správa ako k vlastnej dcére. To môže hovoriť vieš komu. Štve ju, že nedostala Jansu z domu. Pán Haldun si to samozrejme namiesto dcérky vybavil so ženou. Keby si videla, ako sa na teba pýtala. S pohrdaním. Ale nenahnevalo ma to, lebo som na teba pyšná a vznášam sa až k oblakom. Aj som jej to povedala, aj to, že si až do rána takto ponorená do kníh a učíš sa. Mami, ale takto sa pri tebe nemôžem učiť. Dobre, už idem. Ani s tebou sa už nedá hovoriť. No, toto ti posiela Lara. Nech vraj vieš, čo sa deje. Dobré ráno. Smiem použiť vašu toaletu? Isteže. Ďakujem. Thank you.
Nech sa páči. Ďakujem. A dobrú chuť moja. Nech ti to Allah oplatí, Zehra. Hneď si mi ponúkla pomoc. Veď o nič nejde, len si trocha zamestnáme ruky. Som rada, že sme sa mohli stretnúť u teba doma, lebo tento váš byt je neuveriteľne svetlý. V tom našom je tma ako v rohu. Nielen v noci. Po celý deň je tam tma. Onedlho z toho oslepnem. Až taký rozdiel to nie je. Veď sa pozri, diera ako diera. Ani sem slnečné lúče nevlezú. Nerúhaj sa, Zehra. Váš byt je oproti nášmu hotový sultánsky palác. Veru, ty si si už zvykla na krásne byty, lebo pracuješ v bytoch boháčov. Tak tebe už nestačí, Etiler, že by tvoja ruka siahala až do Bebeku či do Jenikoj? Ale no. Ja sa musím uskromniť s tým, čo sa mi ujde. Zaklop si na drevo. A buďme radi, že máme čo robiť. Každý robí to, na čo mu stačia sily. No, ako dobre, že to robíme takto spolu. Ide nám to od ruky však. No. Keď zas dostanem objednávku, môžeme ju robiť spolu a rozdelíme si aj peniaze, čo dostanem. Zišli by sa, veď vie, že dcéra začala chodiť na vysokú. Vďaka Allahovi jej škola umožnila študovať zadarmo, lebo je veľmi múdra, ale treba zas nakúpiť knihy, zošity, pera a to stojí veľmi veľa peniažkov. Mášalach, Feriha, nech len študuje a zabezpečí si dobrý život. Možno jej budeme robiť svadbu my dve. Zbláznila si sa? Akú svadbu? No, ja si myslím... Teda podľa mňa jej nedajú chlapci dlho pokoj. Keby bola rovesníčkou môjho syna, tak by som ju hneď brala za nevestu. Gulfidan, veľmi dobre vieš, že ja len tak ľahko svoju dcéru nevydám. A dúfam, že sa vydá za takého, ktorý sa jej vyrovná aj krásou, aj rozumom. Hovoríš mi, že môj syn nie je pre teba dosť dobrý? Hovorím, že je ťažké vychovať dcéru. Rozumiem. Snáď by sa ako skončená vysokoškoláčka. Nezahadzovala s nami však. Vidíš, sama si na to prišla. Navyše, my sa vlastne nemáme kam ponáhľať. Feriha si sama nájde vhodného muža, ktorý sa o ňu riadne postará. Výpadok zvuku je vážne to najhoršie, čo sa môže stať. Konečne sa dostávaš do varu, začneš šliapať naplno a v tom sa vypne zvuk. Prečo musíme znášať tieto vaše problémiky? Á, naša kráska z Vily sa nám konečne zobudila a počúva. Tebe zjavne neprospelo dospať si noc. Prečo si taký tichý? Včera sa mi pri odchode zo školy niečo stalo a stále o tom premýšľam. Čo je? Poranená. Čo ruka? Je v lepšom stave než telefón. Cítim sa tvojim dlžníkom. Nebuď tvrdohlavá, vybavme to. Nie je čo vybavovať. Nedávaš mi ani šancu. A na čo ti nedávam šancu? Zaplatiť dlh. Nedlhuješ mi nič. Na prednášku? Ja sem chodím kvôli tomu, ty nie? Ja som Emir. Feriha. Feriha? Uh-huh. Áno, Feriha. Maj sa. Emir, haló? Haló? Slečna už odišla. Haló? Vraj, maj sa. Počuli ste to? Áno. A čo má byť? Prečo nie, pápa? Majsa sa ti nepáči? Poznáš ju? Asi je prváčka. Nepoznám. Mal by som ju spoznať, čo? Zožením jej životopis. Koraj! Ďakujem ti veľmi pekne za pomoc. Aj ja tebe, moja. Aj ja tebe. Á, Riza, vítaj. Ó, vítaj, brat Riza. Ďakujem, ďakujem. Zehra bola taká milá, že mi pomohla a všetko sme stihli.
Na. To som rád. Pozdravuj odo mňa Kazima, ďakujem, dobre? Ďakujem, odovzdám. Majte sa pekne. Aj ty sa maj pekne, Gulfidan. Maj sa. Aj. No, daj sem. Ešte nás uriekne. Radšej idem hneď za ňou zapáliť kadidlo. Závistnica jedna závistlivá. Závidí ešte aj byty, čo upratujem. Čo sa tá má vôbec starať do toho, kam chodím upratovať a kde si zarábam? No tak, čo je? Stalo sa niečo? Hovorila si dnes s dcérou? Nie, veď je v škole. Od rána je volám, zvoní, ale nezdvíha. A teraz je nedostupná. No povedz, ako ju mám potom kontrolovať? Vieš predsa, že na prednáške musí mať mobil vypnutý. Viem, ale nemám z toho dobrý pocit. Počkaj, kam ideš? Kam si sa vybral? Idem sa pozrieť, čo robí. To nemyslíš vážne? Ako ju nájdeš v takej obrovskej škole? Spýtam sa a nájdem ju. To nie je dobrý nápad, je na prednáške. Nemôžeš tam len tak vtrhnúť. No tak... Dobre, choď, keď chceš, ale Riza, pre Boha živého, nezahambí ju pred kamarátmi, prosím ťa o to. A pozapínaj sa, dobre? Aj. Ach, dcérka moja, kde si, dcérenka, kde si? To sa ti zase podarilo. 4, 3, 2... Prosím, ocko? Už dnes večer? Dobre, cestou sa popozerám. Papa. Naši majú výročie svadby. Musím niečo kúpiť. Skvelé, že to oslavujú. A vaši to, Vary, neoslavujú? Oslavujú, ale otec na to vždy zabudne. Pripomínam mu to. Neviem, čo im mám kúpiť. Čo kupuje tvoj otec mame? Prepáč, nechcem sa s tebou pretekať. Isté jej kupuje briliantové náhrdelníky však. Som z učiteľskej rodiny. Nebývam v Etilere ako ty. Ozaj, čo robí tvoj otec? Vieš... Feriha! Je to moja dcéra. Neviem, kde ju hľadať. Nepoznám ju. Prepáč, že meškám. Konečne. Ocko! Čo tu robíš, ocko? Od rána vyzváňam a nedá sa ti dovolať. Človek nevie, či žiješ alebo nie. Keby sa ti niečo stalo, ani sa nedozvieme. Tu si v Istambule, dcérka. Čo to máš na sebe? Ako to vyzeráš, Feriha? Ráno som zaspala, ocko, a dala som si, čo mi prišlo pod ruku. To je od Jansu. Tak toto dopadne, keď si naplníš skriňu handrami od cudzích ľudí, ktoré by boli dobré akurát tak pre tú tvoju bábiku. A pritom máš slušné oblečenie. Okamžite si vytriediš skriňu. Ešte dnes. Dobre, otec, prepáč mi to. Vezmi si zošity a knihy a ide sa domov. Mám ešte prednášku, otec. Nie sú tu ani lavičky, kde by som ťa vyčkal, kým neskončíš. Oci, a kto vyniesie smeti? Mama bude iste frfláť, že dnes má voľný deň. A tá prednáška bude trvať niečo vyše hodiny. Dobre, ale neflákaj sa. A večer sa porozprávame, jasné? Áno. Prajem ti peknú prednášku, dcérka. Ďakujem, dovidenia. Čo sa stalo? Kto bol ten muž? To... bol... Vieš, že mi padol mobil. Áno. Aj to, že druhý telefón mám v oprave. To viem. Otec mal o mňa strach. Ten muž bol tvoj otec? Z diaľky som mala dojem, že váš šofér, alebo tak. Bol to...
Šofér. Otec sa o mňa bál, či som v poriadku, tak ho poslal sem. Klamárka. Klamárka. Čo ti je? Pomôžem ti? Nie. Len mi klesol tlak. Mám ti nejako pomôcť? Nie, ďakujem, si milá. Som Hande. Feriha. Áno, viem, Feriha. Som Emirova kamoška. Mám prednášku. Maj sa, Hande. Omer? Bež kúpiť dva chleby, tie čo vždy. Riza, napíš sa vody a hovor. No tak von s tým, čo sa stalo? Nebudeme to mať jednoduché, pani Zehra. Hlavne toto maj na pamäti. Prečo to hovoríš? Podarilo sa jej dostať na skvelú školu. Čo zle urobila? Slečna si dala na seba len pár handier, ktoré nič nezakrývajú. Vári, to nestačí. Nepreháňaj, Riza Efendi. Hovorím ti to, čo som videl. Iba Allah vie, čo si tým môžeme spôsobiť. Riza, netráp sa tým, porozprávam sa s ňou, dobre? Viac to už neurobí, áno? A hlavne o tom nehovorme pred Mehmetom, dobre? Stále hľadá dôvod zaútočiť na ňu. Tak, uvarím ti kávu. Ťa vezmu všetci čerti, Feriha. Nech si ťa vezmu všetci čerti. Vďaka tebe mám pokazený celý deň. Otec mi v kuse pílil uši. Okamžite si to vyzleč. Nepochytím sa kvôli tebe ešte aj s Mehmetom. Prečo si poslala otca do školy? Čože? Chodím na vysokú, nie na základnú. Tam nechodia rodičia za deťmi. Som už dospelá, nie? Nekrič, hovor tichšie. Tak dospelá. Každý vie povedať, že dospel, slečna. Ale dospelosť sa odrazí na tvojom tele aj na duši. Veď len dospej a uvidíš, aké je to byť dospelým. Oh. Ako keby si nepoznala svojho otca. A navyše si mu zložila, keď ti volal. Vieš, ako si ho nahnevala? A sťažoval sa, že chodíš polonahá po škole. Nehambíš sa do čerta. A čo mám nosiť? Tieto lacné handry z trhu? A čo si nesidám, keď pôjdem vyniesť smeti? Feriha, hviezdička, dievčatko moje, počúvaj ma, aj tak si oblečieš, čo budeš chcieť. Žiadam ťa len o to, aby si tieto veci niekam skryla a nedráždila nimi otca. No tak, dcerka, veď to nič nie je. Niekam ich skry a nos ich tajne. Prosím ťa, prezleč sa, poslúchni ma. Feriha! Rob niečo! A rýchlo, moja! Bež tam. Už ide, mocko! A neurážaj sa ani, keď zvýši hlas. No, tak bež.
Prosím, ocko. Volajú ťa z osmičky. Hneď idem. A nezdržuj sa tam. Dobré. Tak, ako sa ti darí v škole? Vidím, že svetené cukrieky zabrali. Na budúce kašlem na snahu a použijem takú metódu ako ty. Aj tak sa len ďalej uč, Jansu. Cukríky ti dám do vrecka ja. Jansu? Tu sú nové učebnice. Tak, čo nové, Feriha? Dávno si sa neukázala. V škole sa ti darí? Veľmi, pani Sanem. No vidíš. Začínam nový prípravný kurz. Tento raz mi ho našťastie vybral otec. Idem, nechám vás o samote. Ferihu tu dlho nezdržuj, miláčik. Chodí na vysokú školu. Iste má veľa učenia. Chcela by kontrolovať aj môj dých. Využije každú šancu, kedy do mňa môžeš tuchnúť. Chcela sa priživiť na mojom úspechu, nech trpí pre moju prehru. S otcom sa kvôli mne pohádali. Preto je zlostná. Radšej myslí na to, že tento raz to už vyjde. Aj otec začal chodiť neskoro. Vidíš, ešte stále neprišiel. Mojou jedinou zábavou sú časopisy. Ozaj, niekoho ti ukážem. Čo povieš? Fešák, nie? Emir Sarafolu. Princ nocí. Dobrý večer. Dobrý večer. Ahoj, Sugar. Je chorý, ideme od veterinára. Čo mu je? Nachladol. Ale panička sa už o neho postará však. O, Feriha, neviem, či prídeš po smeti ty alebo otec, ale prosím ťa, nezvonte, dobre? Veterinár mu dal lieky, bude spať. Iste. Počkaj, daj si ho do kabelky, áno? Mami, prosím ťa, prečo mi to robíš? Nebudem ho nosiť. Neodvrávaj mi stále, už mám toho dosť. Chceš, aby išiel otec zase do školy? Mami, pochop ma aspoň ty. Dobre. Dnes skončím skôr, budem u pani Rumejsi. S otcom si nejako poradím, ale do toho, čo bude potom, sa už miešať nemienim, Feriha. Ten telefón si nakoniec vezmeš. No čo je na ňom? Je to obyčajný telefón. Čo sa tak vykrúcaš? Dnes sa telefóny nepoužívajú len na volanie. Sú tvojou vizitkou. Spôsob, ako zistiť, kto a čo si. Netáraj, prosím ťa. Ľudí súdime podľa ich prejavu. Tým sa určuje ich kvalita. Mami? Čo? Pán Orhan býva stále s mamou? Stále. Hrdličky. Len Boh ich rozdelí. Spolu sedia a čítajú si knihy. Ako ho to Mehmed nazýva? Intelektuál. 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 Už je tu. No, tak sa maj, moja. Dovidenia. Dávaj si na seba pozor. A nepríď neskoro. Feriha, nenechaj ma na pospas otcovi. Maj sa. Feriha, ako sa máš? Dobre, a ty? Fajn. Pre teba. Čo je to? No čo asi, mobil, nie? A čo? Asi nie je taký dobrý ako ten tvoj, ale môže byť, nie? Prečo si zo mňa robíš srandu? Čo si to dovoluješ? Čo to má byť, že nie je taký dobrý ako môj? Kto ti kázal kúpiť mi telefón? Kto si ty? Teda... Len som žartoval. Mm.
To, čo držíš v ruke, je pamiatka na moju zosnulú mamičku. A neviem, či som ti už o nej rozprávala. Isté, že pani Rumejsa. Bol to dar vašej babky, vašej mame. Vážne tu máme psa? Čože? Prečo nie sú na vôdzkach? Keď vidia otvorené dvere, hneď vbehnú do bytu. Nie, nie. Bol to dar mame. Ten pes sem vbehol za mačkou? Nie. A nedali ste si načúvadlo však? Čo? Načúvadlo. Aha, zabudla som. Asi. S tými pomôckami je otrava. Isté, že. Veľmi nerada si ho dávam a preto na to zabúdam. Ale v podstate ho nepotrebujem. Počujem aj bez neho. Veď sme sa tu už dosť dlho rozprávali, nie? Prepáč, ale niekedy rozprávaš veľmi rýchlo a potichu a preto nerozumiem všetkému. Áno, asi. Tu som už poupratovala. Teraz zájdem do izby pána Orhana a urobím poriadok v knižnici. Dobre? Máš šikovné ruky, Zehra. Ďakujem. Fajn, že odpadla prednáška. Získali sme 2 hodiny. Zajdime na taxím. Nie, nemôžem ísť. Poď aspoň na hodinu. Si dosť nudná. Tak ja teda bežím na autobus. Maj sa. Maj sa. Emir. Prepáč mi to. Prosím? Ráno som reagovala prehnane. Ráno? Spomínam si. Ak sa nemýlim, naposledy ma takto okríkla moja mama, keď som mal 8 rokov. Feriha, chcel som ti len... Tak ako, Feriha? Je ti lepšie? Som v pohode. No, už ste sa zoznámili a skamarátili. Niečo ti bolo? Áno, ale nič vážne. Aha. Poď s nami. Dáme si spolu kávu. Som už na ceste domov. A kde bývaš? V Etilere. Tak nastúp. Naša kaviareň je v Etilere. Ide sa? Ja si dám roast beef burger s tatárskou omáčkou a hranolčekmi. Kolu... A tiramisu. Ale to mi prineste až po jedle. Spolu zlaté. Ty si vážne hladný. Mne kávu bez cukru. Ja si dám aj z moka bez šľahačky a stredomorský šalát. Bez oleja, prosím. Mne pohár vody. Nemáš chuť na kávu? Dám si len vodu. Počúvajte, láska mojej mami k Parížu ma už vytáča. Celkom zabudla, kde býva. Volám ju späť a ona nič. A stále som doma sama ako prst. Zlato v láske chýba mamička. No tak šup do lietadla, večer si tam. Paríž? Postý raz ma už neláka. Vôbec sa mi tam nechce ísť. Ale ak pôjdete so mnou, môžeme ísť ešte dnes. Dnes večer? Do Paríža. Pozriem na internete letenky. So mnou nerátajte. Naši sú v Amerike a ja dozerám na Jana. Nekaz zábavu. Pôjdeme na otočku a do rána sme späť. Hande, mám Jana. Nenaliehaj. Vyriešené. Nepôjde ani keď ho zlomíš. Letenky sú vypredané. Nevadí. Tak o týždeň. Emir sa už nebude musieť hrať na opatrovateľku. Ha. Máš rada? Takéto výletné plány, Feriha? Kto by nemal? Tak sa k nám pridaj a poď s nami na výlet. Paríž Ferihu veľmi nenadchol. Zjavne ho máš prelazený, tak ako ja. Presne. A kam chodíš najčastejšie? Kde sa ti najviac páči? V Amerike. Budem hádať, kde. Miami nie, New York. Áno, ten mám rada. Jasné. New York či nákupy v ňom?
Keď sme boli s mamou minulý rok v New Yorku na nákupoch, vyrabovali sme všetky značkové obchody na predmestí. Kam chodievaš ty? A chodievaš s rodinou alebo s niekým výnimočným? Iba s rodinou. Môj brat tam študuje. Chodíme tam za ním. Naposledy sme dokonca nemali čas ani na nákupy. Pardon, odskočím si. Čo študuje brat? Ekonómiu. Ekonómiu. Riadna nuda. Prinútil ho otec, či to chcel sám? Lara, ako sa máš? Ja dobré, a ty? Fajn. Model od tvojej mami, pristane mi? Pravda, že mamine modely robia aj zo strašiaka hviezdu. Ponáhľam sa, čaká ma kaderník. Pozdrav ho, aj ja sa tam tento týždeň zastavím. Chcem zmeniť farbu vlasov. Zase meníš farbu? Takže tvoj život sa nezmenil. Stále si sama ako vždy však. Kráva. A čo robí tvoj otec? Podniká. V cestovnom ruchu. Takže vlastní hotely alebo nejaké cestovné kancelárie? Vlastní hotely. Na juhu. No, a my aj hovoríme o dovolenkách. Feriha? Prekvapuješ ma. A dosť. Musím ísť domov. Klesol mi tlak. Zaplatím to. Nie, nechcem. Ale prosím ťa. Ja chcem. Ďakujem. Odveziem Ferihu domov a vrátim sa späť. To netreba, bývam na skok odtiaľto. Nie, Feriha. A žiadne výhovorky. Maj sa. Drž sa. Emir odišiel? Ale príde. Ferihe prišlo zle, tak ju hodí domov. A nemohla ísť sama? No, nie, nemohla. Kde to je? Na tej ulici. Prečo sme zastali tu? Otec môže byť doma a keby nás videl, zaplaví ma morom otázok. Je starostlivý však. Nevadí to. No tak ti ďakujem. Maj sa. Pekný deň. Počúvam. No, ako? Odovzdal si zásielku? V podstate áno. Dobre, tak. Zatiaľ ahoj.
Akú zásielku? Nemusíš vedieť všetko. Mužská záležitosť. Nie. Nie je to mužská záležitosť. Som zvedavá, kedy zhasne jej hviezda. Nech to radšej šlak trafí. Neviem, či som v dome alebo v hoteli. Jeden prichádza, druhý odchádza. Mami? Čo? Nevidela si Laru? Túto Laru? No a kde asi? Tak vidím si len na špičku nosa. Otec odišiel slúžiť tým z dvojky a od rána je preč. Všetka práca je na mne. Čo chceš od Lary? Nič, len tak. Feriha, choď domov, ošúb zemiaky a potom mi chvíľu pomôžeš s varením, dobre? Áno. Čo je toto za utrpenie? To ma ešte čakajú dva byty. Mám to ja ale trápenie. Mehmed, to si ty, synček? Nie, žena, to som ja. Vítaj, ocko. Ďakujem. Pomôžem ti. Nie, nechaj tak. Som tu naskok, mám ešte prácu. Čo sa deje, Riza? Ale Vejselovci majú problém s vodovodom. Len som si prišiel po nárade a zájdem to opraviť. No to snad nie. Nie si vodoinštalatér. Vždy na všetko volajú len teba, aby ušetrili. Nehovor tak, sú naši krajania. Raz za 100 rokov potrebujú pomoc. Neobrátim sa im chrbtom. Raz za 100 rokov. Dobre vieš, že veľmi pomohol nášmu Mehmetovi. Dostal ho do opravovne. Dodnes si zarába na živobytie iba vďaka nemu, nie? Nemôžem neísť. Dostal, to je pravda, ale my sme mu to už splatili 100-krát. Aj z úrokmi, teba volá na pomoc pre každú hlúposť. Tak to teda nie. Dobre, rob si čo chceš, čo má je do toho, to je tvoja vec. A kto vyniesie odpadky? Prosím ťa, veď on už ma čaká v aute pred vchodom. Mám mu povedať, že idem po smeti? No ja sa už ledva hýbem. Celý deň behám hore dole a upratujem, až som skoro dušu vyplula. Do rána ani prstom nepohnem. A Mehmed? Nie je doma. A Feriha? Vyniesiem ich. Vtieraš sa do priazne krajanovi a potom musí za teba vyniesť smeti mladé dievča. No a čo je na tom zlé? Nech si skúsi prácu rodičov. Nie je kvetinka. Nie. Nie je kvetinka. Mamička moja. Zapnem bojler. Keď sa vráti, bude frflať, že páchne od smetí. Za hodinu sa stretávame už druhý raz. Dve rôzne ferihy za hodinu je sila. Ahoj, odpadky dnes zbieraš ty? Otec má inú prácu. Aha. Ako sa máš, Lara? Fajn. Uvidím, kde sa stretneme na budúce. Na. Čo tým chcela povedať? Čo ja viem? Musím ísť, čakajú ma s večerou. Nech ti to ide. Za 5 minút som celá napáchla. Od smetí napáchneš, inak to nejde. Človeku napáchne aj dých. Daj, učešem ťa. Hviezdička. Tvoje ruky neboli stvorené na nosenie smetí. Budú sa dotýkať zlata a hodvábu. Poď, dievčatko moje, pôjdeme sa najesť a už sa nemerač na otca. Poď. Omer, k stolu, ideme večerať. Poď. Sprcha nech ti padne na úžitok. Vďaka, ocko. Prekrásne voniaš. Raz za 100 rokov vyniesie smeti a 10 dní sa bude spametávať. Zajtra skoč do hamamu a riadne sa vydrhni.
Raz ich vynies ty a potom sa uvidí, braček. Nerozčuluj sa. Vyniesol by som ich, keby som bol doma. Prečo nikto nepošle mňa? Ja by som pozbieral odpadky najrychlejšie z vás a ešte by som bol rád. Náš chrobáčik. Chválim ťa, žena moja. Výborne si navarila. Varila Feriha, nie ja. Skutočne? Mašelach, mašelach. Tá vaša sestra vie skvele variť, chlapci, však? Čo je to? Tebe zvoní telefon, Mehmet? Nie, mňa nie, otec. Feria? Šancu, ako splatiť svoj dlh. Musel som to urobiť takto. No tak dobre. Zajtra sa porozprávame. Maj sa. Dovolíš? To teda nie je hociaký telefón. Kde si to vzala? Odkiaľ ho máš? Od Jansinho otca. Asi im preskočilo. Ten stojí aj 1500 lír. Okamžite ho pôjdeš vrátiť. Nedali mi ho, len požičali. Jansu má inú farbu, chcela, aby som ho používala. Neexistuje, vrátiš ho. Ocko, už je večer, nehodí sa to. Zajtra ho vrátim. Cérka, jej rodičia o tom vedia. Len aby sa nestalo, že nás začnú osočovať. Vedia, pani Sanem bola pri nás. Otec, vážne, je dosť neskoro. Zajtra ho vrátim. Toto je už neprípustné. Také niečo sa nerobí. Nechytaj sa ho. Nech sa ho do rána nikto ani len nedotkne. Ešte by sa mohol pokaziť a máme problémy. Odlož ho a opatrne. Čo je, dcérka? Čo sa tu tak usmievaš? Neusmievam sa. Počúvaj ma. Je to s tým telefónom pravda? Vážne ti ho dala Jansu? Samozrejme, že áno. Dobre. Tak nech ti len slúži. Zletí. Ja už idem, mami. Bež, moja. Nech sa ti dobre učí. Zmeškám autobus. Prišiel otec. Počkaj, než pôjdeš, najprv vráť hore ten telefón, dcérka. Oci, zmeškala by som do školy. Nevyhováraj sa, rob, čo ti hovorím. Ja ho odnesiem, ocko. Čuž. Včera sme sa s Jansu rozprávali a povedala, že kým si kúpim nový, môžem používať tento. Jej to nevadí. To je neprípustné. Nepovedala jej predsa, že jej ho dáva. Večer ho odniesie, nebuď taký. A ty už bež. Mehmed, nech sa ti darí v práci, synče. Ďaká, mami. Vidíš, zase si sa aj zastala. Nepočula si, aký je drahý ten mobil? Čo ak jej niekde spadne, alebo ho stratí? Ale prosím ťa, už o tom nehovorme. A ty sa nepozeraj a jedz. Ukáž mi ho. Neotravuj. Však ti ho nezjem. Už si ho videl, nie? Prosím. Dobré ráno, kde si?
Už som na ceste. Fajn, a ja práve idem z domu. Ak si ešte nevzala, tak si ich zoberiem ťa. Nevzala, ale vezmem si. Maj sa. Dobre, maj sa. Kto to bol? Kamuška zo školy, Gunže. Počúvaj, nie že nás pre ten mobil namočíš do problému. Teda, na toto nemám chuť. Prajem ti pekný deň. Ja idem vpravo a ty vľavo. Tak čo, pôjdeme večer von alebo nie? Podľa toho si zariadím program. Dobre, pôjdeme. Ale keď nepríde Emir, nebude to ono. Viem, prehovorím ho. Čo je, kam ideš? Ako ti je, Ferry? Bolo to príliš osobné. Ferryha sa mi zdá pridlhé. Ferry mi vravia blízky priatelia. Môžeme sa zblížiť. Ale o tom sa porozprávame neskôr. Nevidela si dnes náhodou Emira? Nehovorili ste spolu? Ráno mi volal, keď vychádzal z domu. Stretneme sa, chcem mu vrátiť telefón. Telefón? Mhm. Omylom mi rozbil môj a tak mi kúpil nový. Nevedela som o tom, dal mi ho do tašky. Zásielka. Prosím? Celý Emir. Teda toto je presne jeho štýl. Nezdá sa však. Nechápem. Zapni mozog. Pre Emira je všetko hračka. Len kývne a všetko je jeho. Rozmaznávajú ho dievčatá, modelky, herečky. Dedinčanky túžiace po sláve. To snaď chápeš. Čo tým naznačuješ? Pozor, Ferry. Nie si výnimočná. Jeho veľkorysosť a zdvorilosť majú trvanie jednej noci. Emirova veľkorysosť mi je ukradnutá. A jej trvanie takisto. Na, toto mu odovzdaj. Prečo Ferryha odišla preč? Možno si jej dal zlý model telefónu. Poď, prejdime si večer. Kamarátiš sa s Hande? Nekamarátim sa s ňou. Ako dobre poznáš Emira? Ako asi? Ako ostatní? Každý vie, že je nebezpečný. Prečo? Čím? Je záletník. Navyše žije nočným životom. Skvelé auto, známe priezvisko. A vyzerá super, tak to je jasné. Neprehliadneš ho. Vlastní viac, ako by si prial. Nedôveryhodný chlap. Ako vieš, komu dôverovať a komu nie? Ak človek nevlastní nič z toho, čo by chcel, taký, kto nemá nič, je dôveryhodný. Tak to neviem. Ale dobrá otázka. Celý deň je tma, prší a všade je blato. Nech už príde leto. Teraz nezoženieme ani taxík. A, fajn, práve jeden ide. Nejdeš? No poď. Ešte idem niečo kúpiť. Dobre, tak ja idem. Dovidenia v pondelok. Dovidenia. Ferryha? Čo tu robíš? Čakám na autobus. V tom daždi som nezohnala taxík. Poď, odveziem ťa domov. Netreba, ďakujem. No tak.
Verím ti, že s dažďom prichádza aj hojnosť. Aj, ale dnutie z nemusí, drahý Allah, to teda nemusí. Čo je, bol si vonku? Nebol si skontrolovať kotol? Nie, nebol. Aha, čo som kúpil? Čo je to? Telefón pre Ferihu. Čo si sa pomiatol? Ešte sme ani nesplatili práčku a ty jej kúpiš telefón. Vydrž. Tento nebol taký drahý ako ten zovčera. Bol lacný. Je z druhej ruky. A dali mi ho na splátky. A má dokonca aj kameru. Fajn, už len kamera nám chýbala. Môžeme vrátiť ten požičaný telefón a zároveň urobíme radosť našej šikovnej dcére. Chod sa prezliec, nech neprechladneš, dobre? Kto vie, kedy dnes príde zo školy? Dúfam, že veľmi nezmokne. O chvíľu tu bude. Chod sa už prezliec, chod. Svojej dcére chce urobiť radosť. Ale urobiť ju svojej žene mu za tie roky nenapadlo ani raz. Nech viac nehovorí o zehre od hanžijovcov, o rúžovom lúpení. Moje lúpenie dávno zvedli a zhnili. Ani to nevie. Zehra, mohla by si ísť na chvíľu hore? Lara nevie nájsť jedny nohavice, čo si je žehlila. Celú izbu už prevrátila hore nohami. Dobre, už idem, pani Tulin. Riza Efendi, idem na deviatku. Ak pôjdeš náhodou von, nezabudni si vziať kľúče. Tak som ti vlastne nepomohol. Otec sa veľmi hneval. Dosť. Chcela by som ho vrátila. Aj tak by som ti ho vrátila. Už mi to nerob. Dobre, ale prečo si ho vrátila po nej a nie osobne? Bolo to spontánne. Záleží na tom. Čo sa tak pozeráš? Sleduj cestu, lebo havarujeme. Ty sa hanbíš? Veď nemám dôvod. Ale áno, hanbíš sa. Prestaň, neuťahuj si zo mňa. Neuťahujem si. Páči sa mi to. Zrazil si niečo? Nie, aj ráno to tak odišlo. Videla si to však? Ani v škole nechceli uveriť, koľko si dostala bodov. Videla. Pani Sanem, dobrý večer. Dobrý večer. Ahoj, Jansu. Pani Sanem, Jansu požičala našej dcere telefón. Otec jej dnes už kúpil nový. Ak budete večer doma, príde vám ho po návrate zo školy vrátiť. Moment. Aký telefón? Ty si dala Ferihe telefón? Nie, nedala. Ani nepožičala. Čo si vybavil? Na rohu je pútač opravárne. Zavolal som mu židu. Ak sa ponáhľaš, zavolám ti taxík. Potrvá to. A už sme blízko tvojho domu. Sme blízko domu? Ktorá je to opravo? Á, už ide oprava.